27. decembra Boží slovo nachádzame v Izaiášovi 52. kapitole od 13. verša po 53. kapitolu 5. verš takto. Hľa, môj služobník bude mať úspech, bude vyvýšený, vyzdvihnutý a veľmi zvelebený. Ako sa nad ním mnohí začudovali. Jeho výzor je neludsky znetvorený a jeho tvár sa nepodobá človeku tak ho budú obdivovať mnohé národy a králi si pred ním zatvoria ústa lebo uvidia o čom sa im nehovorilo a spoznajú čo nepočuli kto uveril nášmu ohlasovaniu komu sa zjavilo rameno hospodina vyrástol pred ním ako výhonok ako koreň zo suchej zeme nemá podobu ani krásu aby sme na neho hľadeli, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a opustený ľuďmi, muž bolestí, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár, opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Naozaj, on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy. Zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom. A pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Hľa, môj služobník, pásť bude moje stádo. Obsah 40. kapitoly je úvodom k tomuto význaniu. Bez hospodinovho služobníka by nebolo spasenia, Ježiš Kristus ako služobník splnil sveté poslanie. Záchranu človeka z otroctva hriechu k večnému životu s Hospodinom. Boh prišiel k nám s úlohou služobníka. Bol poslušný až do smrti na kríži. Veľmi silná je táto výzva inšpirovaná duchom Kristovým aj pre nás, aby sme boli poslušní. Vytrvali až do konca našich dní tu na Zemi. Náš rozum nedokáže obsiahnuť hĺbku Božej múdrosti, vytrvať až do konca. Svet chce všetko hneď. Je potrebné, aby sme to uchopili vierou. Môj služobník. Máme ho vidieť tak, ako ho vidí Boh. Zelený výhonok, živý, pučiaci z vyprahnutej zeme. Pre svoj ľud nebol príťažlivý, bol služobník. Bol plný bolesti, ako niekto, pred kým si ľudia ukrývajú tvár. Aj dnes prorok volá, kto uverí našej správe? Je to tá najdôležitejšia výzva pre človeka, aby uveril. Ak chceme žiť väčšie v Božom kráľovstve, musíme tú výzvu prijať, aby v našich srdciach vyrástol tento zelený výhonok z vyprahnutej zeme nášho života. Uzdraví nás jeho služba ktorá porazila smrť. Je to cesta od smrti vlastného ja k väčnému životu. Cesta spasenia. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, za tvoje víťazstvo na Golgote, v ktorom máme slobodu od hriechov. Nech naše srdce plesá a chválí ťa. Urob si v ňom svoj svetý chrám. Amen. Denešné zamyslenie pripravil Dušan Valko Modlíme sa aj za cirkevný zbor Budina.